Prečo má tento týpek od teba vylajkovaný celý Instagram? To som asi náhodou klikla, alebo čo? Na každú fotku, čo tam má? Ja, počkaj, nie, veď to je Tiborko, to je vzdialená rodina. Tento? No tak chudáčik, mi ho bolo ľúto, mu to nikto nelajkoval. Má 10 000 lajkov. No veď ale na začiatku nie, tam mal málo a má tam spoluprácu, tak som chcela, aby mal lepšie impresie. A tie komenty? Ohničky? Zaujímavé, že mne nikdy nič neokomentuješ. Ty čo furt riešiš? Veď sme sa dohodli, že zahraničných môžeme. Však je z Česka. Je to iná krajina? Je. Ja som nevedel, že tebe sa páčia takéto vysteroidované tela. No veď on mi písal, že je naturál. Ty si s ním ešte aj vypisuješ? To som len reagovala na storku, niečo medzi rečou. Jasne, a keby ja nejaký babec s nejakou peknou ryťou napíšem niečo na storku, tak je to pohode, hej? No počkaj, čo? Podľa teba má nejaká iná ženská peknú ryť? Čo? Ty si ma tak sklamal. Ja idem teraz s kamoškami do klubu a ty o sebe rozmýšľaj, ako sa správaš. Čo?